Všetko o cestách. Byla to taková cesta soběstačnosti a zároveň mít prostředí, kde se můj syn cítí dobře. Aj o jesennej chalupárskej atmosfére. A je to naozaj pravda, že vo víne je pravda? Tak ja dúfam, že tá pravda, o ktorej hovoríš, sa dnes potvrdí a že ju spoločne objavíme. Na chalupe v nedeľu o 16.50 na Jojke.